majáka s podrepom 54 dole hlavu. Treba zbierať odvahy na tie ťažké polohy, predtým sa vyšibať ži hlavu. Tu má hlavu jak indický chrám, zavriete mu dvere, chce pizza. To má hlavu jak indický chrám, zavriete mu dvere, chce pizza. To má hlavu jak indický chrám. Gándhí Mahátma, Kamasútra z Indíra. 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 Rostlinanie bambusu, to milovalo dušu Guru rodiny Gándhijovej. Potom si dal na chvíľu obrátenú kobylu, tam na kožušine tigrovej. A ženy sú z toho hotové, pustia 4 metre štvorcové. A ženy sú z toho hotové. A čo na to Gándhí Mahátma? Najlepšia poloha na hada. A čo na to hovorila Gándhí Mahátma? Kamasútra z Indíry. Gándhí Mahátma, Kamasútra z Indíry. Gándhí Mahátma, Kamasútra z Indíry. Gándhí Mahátma, Kamasútra z Indíry. Lotos, bambus, lišice, slony, tigre, opice, život to je zmena vážený. Klinec, orol, Venuša, 4 glgy je duša, Nirvána je pocit blažený. Buďme všetci silní ako lev, to nás učí Brahma jeho spev.